Takže dobrý deň. Ako už odznelo, moje meno je Marian Mikuš a pracujem na pozícii technického poradcu vo firme Rehau. A v tomto druhom bloku by som vám rád predstavil niečo úplne jednoduché a zároveň to bude krátke, čiže tých slajdov nebude veľa, nebude to ani nič zložité. A je to zemný teplný výmenník vzduchu s podfiremným označením Avaduct Thermo. Nejedná sa o žiadne teplné čerpadlo, ani o žiadnu sofistikovanú ťažkú technológiu. Je to v podstate jednoduchý systém, ktorý môže užívateľom priniesť zaujímavé energetické úspory a komfort a zdravé bývanie. Všetko je založené na zjednodušenom princípe tepelnej výmeny vzduchu s využívaním naakumulovaného tepla zeminy. A moderné stavby rodinných domov a komerčných stavieb, všetky druh stavieb čoraz častejšie využívajú a musia využívať nejaký druh žízeného vetrání, ktoré zaisťuje pravidelnú výmenu vzduchu a odvod znehodnoceného vzduchu a vlhkosti preč z budovy. No a my v Rehau k tomuto celému ponúkame nejakú ďalšiu pridanú hodnotu, ktorý celý ten systém riadeného vetrania trochu vylepší, upgradeuje a zniží energetické náklady a náročnosť budovy. Takže teraz k veci, o čo vlastne ide. Si toto prepnem. Takže štandardne, keď si predstavíte nejaký rodinný dom alebo budovu, tak vzduchotechnika nasáva venkovný vzduch hneď za zdí, za venkovní zdí na fasáde, to už jedno. No a tá naša vychytávka spočíva v tom, že ten vzduch nasávame niekde na pozemku, niekde vedľa budovy alebo na záhrade, to už úplne jedno podľa dispozície toho pozemku. Takže sa umiestni niekde na pozemku nejaká nasávací vieš, ktorá obsahuje v sebe už filtry proti pachu a proti pylom a nasáva ten vzduch. Ten vzduch postupne prúdi, sa dostane do zeminy, nejakých meter a pôl až 2 metre do hĺbky a postupne prúdi rýchlosťou 2 až 3 metry za sekundu, to je taká pomaličká ideálna rýchlosť prúdenia vzduchu a postupne sa ten vzduch v tých trubkách ohrieva v zime, v zime sa ohrieva a v lete sa zase ochladzuje. A po nejakých 40 až 60 metroch sa dostane, prejde cez základy alebo cez zeď a dostane sa do interiéru až k samotnej vzduchotechnickej jednotke. Čiže tá vzduchotechnika nepracuje s teplotami v zime minus 12 a v lete plus 30, ale pracuje s teplotami, ktoré sú oveľa priaznivejšie. V zime sa vieme dostať na nejakú teplotu okolo 0 až plus 2 stupne a v lete zase ten vzduch vieme skladiť z 30 na 16 stupňov. To potrubie, ktorým ten vzduch prúdi, tak je zásadné, že to potrubie nie je nejaké obyčajné PVC-čko alebo KG-čko, ktoré sa používa na kanalizácii, ale je to polypropylen, ktorý má 4 zásadne vylepšené vlastnosti, o ktorých si povieme trochu ďalej. Takže v žiadnom prípade to nesmie byť nejaká obyčajná trubka, poviem aj prečo. A dôležité pri tomto systéme je riešenie odvodu kondenzátu, pretože vzduch, ktorý sa, najmä ten letný vzduch, teplý, ktorý sa ochladzuje, tak kondenzuje. Vytvára sa až pol litra vody za hodinu, pokiaľ si to dobre pamätám. A ten kondenzát treba niekde odvádzať, takže to potrubie sa do zeminy ukladá nejakom spádu, 2%, a buď, keď sa jedná o nepodsklepenú budovu, tak sa niekde na pozemku v najnižšom bode umiestní prečerpávacia šachtička, čiže do tej šachty steká všetká tá voda a z nej sa môže prečerpávať na záhradu, do kanalizácie, kamkoľvek prič. Alebo jednoduchšia varianta, pokiaľ je dom alebo objekt podsklepený, to potrubie vyspáduje do objektu a v sklepu sa umiestní suchý sifón a ten sifón je napojený na kanalizáciu, čiže tá voda oteká preč. A dôležité, prečo musíme riešiť tú vodu, jednak jej bude dosť veľa časom, keby sa to neriešilo. A vo vlhkom prostredí sa hromadia, množia a tvoria rôzne baktérie, pliesne, mikróby, o tom to už bola v predošlých prednáškach reč, aký to môže byť problém. Takže my potrebujeme tú vodu dostať preč. A k tým mikróbom sa tiež ešte dostanem. Takže ako to celé funguje? Poznáme dva provozy, letný provoz, kde v lete má
je teplota zeminy nejakých 12 stupňov, plus minus, modelový príklad, a nasávame teplotu vzduchu 30 stupňov. Cez tie trubky ten vzduch postupne prúdi, ochladzuje sa a do objektu nastupuje nejakých plus 16 stupňov. Tie trubky sa zahrabávajú, ako som už spomínal, 1,5 až 2 metre do zeminy. Nesmú byť obsypané pískem, lebo písek je izolant, viac menej, takže sa zahrabávajú do zemi. Čiže okolo zemina, nad tým je zemina, je želané, aby to teplo z tej zeminy prechádzalo do trubky a následne ochladzovalo alebo ohrievalo vzduch. Alebo je druhý provoz, to je tzv. Zimný, kde je to presne naopak. Teplota zeminy je nejakých 7 stupňov, nasávame minus 15 a do objektu nám vstupuje, do vzduchotechniky nám vstupuje plus 2. Na ďalšom slide je to nejak zhrnuté, takže v letnom režime vieme schladiť vzduch o 14 kelvinov a úspora energii na chlazení predstavuje, tu není, ale väčšinou je to okolo 80%. A opačne v zimnom provoze dokážeme vzduch ohrať až o 17 kelvinov a úspora na vytápení je 20%. Na prvý pohľad je to také divné, že na chlazenie je to 80 a na vytápení iba 20, iba v úvodzovkách. Je to dosť, ale treba si predstaviť, že ten vzduch v lete, ktorý schladíme na 16 stupňov, tak už s ním prakticky nič ďalej netreba robiť, lebo teplota interiéru v lete je nejakých 24, 25, 26 stupňov požadovaná. Ale v zime, keď ten vzduch ohrieme na plus 2 stupne, tak ešte ho musíme ďalej upravovať a dodávať mu ďalšiu energiu alebo energiu do toho domu, ktorý bude vyhrievať dom na požadovaných 20 až 22 stupňov. Takže preto je ten rozdiel 80 ku 20 taký divný na prvý pohľad. Takže tu môžete vidieť, ako vyzerajú také bežné tvarovky. Sú to v podstate trubky, len trochu vylepšené, k tomu sa dostaneme ďalej. Na rodinné domčeky sa používa dimenzia DN200, to je tá najmenšia dimenzia. A stačí na prútoky vzduchu do 450 m kubických za hodinu. Pokiaľ by sme mali nejakú väčšiu vilu alebo väčšie požiadavky na prútok vzduchu, tak až do 750 m kubických sme schopní riešiť situácie trubkami DN250 alebo DN315. A bolo by to riešené takýmto jednotrubkovým systémom, že proste jedna nasávací vieš a trubka zahrabaná v zemine. Pokiaľ by sme mali pretoky na väčšie komerčné stavby alebo sklady alebo obchodné centrá, tak tam sa dostávame rádovo až na niekoľko tisíc kubíkov za hodinu. A tam už je potom systém zapojenia Tichelman, obrázok nemám, ale trubky sú od dimenzie až 1200 mm a keď si predstavíte, tak máte dve trubky, ktoré sú od seba vzdialené 20 metrov a medzi nimi je na Tichelmana pozapájaných niekoľko 200 mm alebo až 315 mm trubiek. Čiže vieme pokryť v podstate od malých objektov až po obrovské haly. Takže tu môžete vidieť nasávací, vieš ako vyzerá, rôzne trubky, tvarovky, odbočky, kolena, filtry a zbiernú šachtu na kondenzát, prípadne takú tvarovku, kde sa, to je toto odvod kondenzátu SAR, tak to je, keď máme podsklepený dom, tak vás menej do tejto tvarovky sa vyspáduje celý ten systém a cez ten spodný otvor sa odvádza kondenzát do kanalizácie. Môžete vidieť nejaké príklady z realizácie. Napravo je nasávací vieš, ako vyzerá v realite na záhrade. V podstate to celé nevidíte, vidíte len niekde nasávací vieš a susedom musíte nevysvetliť, že sa nejedná o pivnicu, ale o nejakú technológiu. No a naľavo je príklad, ako to môže vyzerať, keď to je vyskladané. Tu sa nejedná o jednotrubkový systém, ale o nejaký druh paralelného vedení. To znamená, že trubky sú naukladané vedľa seba o minimálnej vzdialenosti jednej a druhej trubky plus minus meter, alebo více jak meter. Môže to vyzerať takto. Tie trubky sa dajú zahrábať inak aj pod základy rodinného domu, čiže buď na záhrade, okolo bazénu, okolo domu, alebo aj v základech klidne. Teraz sa dostaneme k tomu asi najpodstatnejšiemu, to je samotná trubka. Musí mať, nemôže to byť hociaká trubka, ako som spomínal, musí mať 4 vylepšené vlastnosti. Tak prvou vlastnosťou je teplná vodivosť. Tým, že chceme, aby to teplo prechádzalo a bolo odovzdávané medzi zeminou, trubkou a vzduchem.
tak ta trubka musí být trochu viac tepelně vodivá. A tu vidíte porovnaně s klasickým PVCčkom s pěnovým jádrom je až 7-násobně tepelně vodivější ta naša trubka. Ďalej musí být trochu odolnější, a to aj v podelnom, aj prečnom smere, protože se neobcipává pěskom, ale zeminou až do 2 metrov, čiže musí odolávat tlakom a nesmú tam nastať žiadne priehyby ani nič, pretože v tých priehyboch by sa potom držala voda a my chceme, aby tá voda otekala preč. Tretia vlastnosť musí byť odolná voči radónu, totiž o tom sa hovorilo v predošlých prednáškach, ako je to dôležité zbaviť sa radónu alebo ešte lepšie zabrániť mu vôbec dostať sa do objektu. Takže tieto trubky majú také špeciálne gumené tesnenia, ktoré sú nerozoberateľné. Keď si predstavíte klasickú kanalizáciu, tak väčšinou tie tesnenia dokážete rukou vybrať a vložiť. Častokrát sa stáva, že montážnikom sa nechce s tým hrať, tak ich vyberú, odhodia preč a trubky nasunú len tak do seba, nejako to funguje. Takže v tomto prípade tie gumené tesnenia sú nerozoberateľné a zabezpečujú určitú potrebnú tesnosť voči radónu, čiže do toho potrubia sa nedostane žiaden radón a nemusíte báť, že by ste si cez zeminu nasávali do objektu radón. Čiže to je tretia vlastnosť. A štvrtá vlastnosť, asi možno tá najdôležitejšia, že tie trubky musia byť úplne antimikrobiálne. To znamená, že na vnútornej strane toho potrubia je priamo v materiále sú zalisované alebo z výroby proste integrované častočky striebra. To striebro pôsobí antisepticky a funguje to asi tak, že v klasickom polypropylene alebo PVCčku, pokiaľ by ste cez to preháňali vzduch, tak vzniklo by tam vlhké prostredie a behom 24 hodín v tom potrubí by ste mali niekoľko miliónov rodín rôznych baktérií a vírusov a tak ďalej a tak ďalej. A tým, že tá trubka z vnútornej strany postrebrená, trvale to nefunguje tak, že o 50 rokov zrazu to striebro zmizne, to tam je proste trvalo, tak po 24 hodinách provozuje v podstate niečo nad nulou alebo nula. Záleží, aká baktéria, tak niektoré sú úplne zabité, zrušené a niektoré len v minimálnom množstve prežijú. Takže 4 základné vlastnosti, vysoká tepelná vodivosť, podelná a priečná tuhosť, odolnosť voči radónu a antimikrobiálny povrch. V podstate na trhu je toto jediná trubka v takomto provedení. V podstate nemáme v tom ani žiadnu konkurenciu. Jediná konkurencia v tom je, keď si niekto doma povie, že si niečo, že si spraví po domácky vyrobený zemný tepelný výmenník, tak použije PVC trubky. S tým sa občas stretávame a výsledok je taký, že po pol roku je tam taký smrad, že to musia buď odpojiť, alebo použiť to, čo sa použiť malo od začiatku. Na návrh týchto systémov zemných tepelných výmenníkov máme taký šikovný maličký program, do ktorého sa v podstate zadá požadovaný objem vzduchu, ktorý chceme prenášať, nejaký klimatický región sa zadá, druh zeminy, navolí sa. Ten program automaticky vám dáva nejaké pomôcky, že keď navolíte pretok vzduchu niekoľko tisíc metrov kubických za hodinu, tak vám automaticky povie, že to jednou trubkovou sústavou to proste nezvládnete, takže musíte prejsť na Pichelmana, ten o tomto obrázku. Zvolíte si veľkosti tých trubiek, tých hlavných zberných, tých spojovacích trubiek a výpočet môže prebehnúť dvomi spôsobmi. Napríklad vieme, že mám na pozemku k dispozícii 40 metrov délky, tak napíšem, že mám 40 metrov a program mi spočíta, že na konci tých 40 metrov dostanem, sa mi vzduch ochladí na, ja neviem, nulu a oteplí zase v zime, ne, naopak, v zime sa otepluje a v lete sa schladí na plus 16. Ja vyhodnotím, že či mi to stačí alebo nestačí a keď nestačí, tak sa hrám s délkou, či by som vedel trochu upraviť. Alebo druhý spôsob výpočtu, rovno programu nadefinujem, že chcem, aby na konci potrubia bola teplota v zime plus 2 a v lete plus 16 a on mi vypočíta na zadaných parametrov, potrebujem napríklad 50 metrov potrubia položiť do zeme. Čiže výsledok potom vyzerá asi takto, ten program je po anglicky, takže všímame si dĺžku, sú to nejaké teploty pred a za výmenníkom, nejaké tlakové straty, rýchlosti prúdenia,
a mám nějaké výsledky. Program vie z toho vygenerovať nějaké krásné grafy, kde jsou teploty, časové periody celého roku a vypočítá aj, koľko energie vyprodukujeme na straně chlazení a na straně vytápění toho objektu. To můžete vidět, jak jsem vzpomínal na začátku, těch 80 ku 20, takže na straně chlazení je to oveľa efektivnější, těch 80%. No a na konci, aby som to celé zhrnul, ještě raz, tak na příkladě rodinného domčeka. Takže zahrabe sa do zeminy špeciálna trubka s vylepšenými vlastnosťami, čo je tepelná vodivosť, tuhosť, odolnosť voči prenikaniu radónu a antimikrobiálnym povrchom. Trubka sa zahrabe nejaké meter a pol až 2 metre do zeminy, vyspáduje sa buď do zbernej šachty alebo do sklepa. Vzdialenosť medzi trubkami, pokiaľ by sme ich potrebovali použiť viac, tak je minimálne 1 meter. Rýchlosť vzduchu optimálne 1 až 3 metre za sekundu. Prúdok pre rodinný dom do 450 metrov kubických za hodinu, prípadne s väčšími trubkami väčšie prútoky. Celkové délky vychádzajú tak 40 až 60 metrov. To je 50, ale väčšinou to vychádza 40 až 60. Takže tu je nejaký model a to dole môžete vidieť, že to je zahrabávané do písku, tak to je to, čo som spomínal, že to je chyba. Do písku sa to nemá, má sa to do zeminy, proste vyťaženej zeminy, ktorú máte na pozemku. Keď je náhodou nejaká piščita, tak sa odporúča ju vymeniť, čiže doviezť niečo lepšie. No a na konci ešte taký pohľad, pokiaľ by sa celá tá trubka vyspadovala nie do zbernej šachty, ale do sklepa, tak tu naľavo je vstup cez železobetónovú stenu cez základ alebo cez zeď. Tu je tá špeciálna tvarovka, kde na jednej strane je revízny otvor. Keď potrebujeme niečo vyčistiť alebo dostať sa do toho systému, tak to sa dá dať dole a normálne sa do toho dá, keď to je veľká trubka, tak sa do toho dá vlísť a keď nie, tak sa tam obchá robot, ktorý to vyčistí, alebo hadica. A nahoru má taký T-kus, na ktorý sa napojí vzduchotechnická jednotka. A dole je odvod kondenzátu, čiže celý ten kondenzát z toho rozvodu steká do suchého sifónu a potom do kanalizace. No a to je z mojej strany tým pádom všetko. Myslím, že to bolo celkom krátke a dúfam, že aj jednoduché na pochopenie.